naozaj, až mám zimomriavky. A naozaj, ja ich vidím. Strašne takých veľa životných situácií, s ktorými si prešli, ako teda si cez to prechádzajú. Čiže ja som sa snažila tým ženám, ktoré možno prichádzajú len do toho obdobia, že budú chcieť mať deti, tým ženám, ktoré si prechádzajú, tým, že tie detičky sa nedaria, možno využívajú medicínu k tomu. Prichádza to každomesačné sklamanie, ako bolo u mňa, hej. Čiže ja som sa im snažila, nech sa tak nejak psychicky dostanú podporu aj od tých iných ľudí, žien, párov, ktorí si týmto prechádzajú. Že v tom nie sú sami a jediní, ktorí si prežívajú takýto príbeh. A hlavne v dnešnej dobe to začína byť naozaj ako veľmi rozšírená téma, že je veľa aj tých párov. Ktoré nemôžu mať. Áno, ktoré nemôžu mať detičky. No dobré, ale ty si ako zareagovala možno práve na to, lebo si povedala, že ty už si veľká, ty si zmierená s tým, že ako to je, ako sú veci v tvojom živote, ale predsa len, keď niekto takéto niečo napíše, tak asi to tak zabolí trošku, či už to už vieš akože tak vyfiltrovať? Už to je u mňa odfiltrované, lebo však u mňa to je možno téma naozaj 20 rokov dozadu, hej, takže už som sa cez to dostala a ja som sa snažila vyliať tam ako keby to, čo som vtedy cítila, čím som si prechádzala, aké som mala ja tie pocity, keď proste každý mesiac prišlo to sklamanie, ako som sa postupne tak nejak do seba uzatvárala, prestalo ma baviť, pracovať, stretávať sa s ľuďmi. Proste mala som takú tú depresiu, ktorou si tá žena vtedy prejde, lebo vieš, neberieš to len, že proste sa to deje, ale berieš to ako svoju chybu. Kdežto v dnešnej dobe už tá medicína naozaj dokazuje, že nie je to len problém ženy, ale že to často problém aj u mužov.